Aj my takto gratulujeme nášmu výhercovi ku kosačke a v oslavnej nálade ostávame, nakoľko ideme oslavovať 5 ročnicu našej relácie Postav dom, zasaď strom. Danka Totová nám venovala takúto nádhernú tortu a Peter ide na ňu urobiť ozdoby, ale nie hociaké, z karamelu. Bude to vyzerať asi nejak takto. Však, ja sa na to veľmi teším, Peter, poďte na to a povedzte nám, čo k tomu potrebujeme. Tak, dobrý deň. Takže k tomuto predovšetkým potrebujeme vlastne jednu karamelovú lampu, čo potrebujeme na to, aby sme udržiavali vlastne ten cukor v ruce. Potom potrebujeme k tomu flambovač a nožnice a jeden taký balónik, s čím budeme fúkať aj ten karamel. Uh-huh. Vidím, že ten karamel už je roztopený, ale je aj farebný. My sme tam dávali nejaké farbivo? Áno, s pastelovými farbami, alebo s potravinárskymi, alebo prírodnými farbami. Prácu začneme tým, že začneme ťahať ten karamel, tým dosiahneme tú perleťovosť a dokladne pripravenú hmotu potom môžeme vyfúkať. Kúsoček z toho ostrihneme a vyfúkneme jedno jablko vlastne. Takže zapalili sme si flambovač. Zapalili sme flambovač, potom som zohrial trošku vlastne ten balónik, aby sa mi tam nalepilo na ten cukor. Uh-huh. A potom vytvoríme najprv takúto guličku a teraz začneme tam pomaly vlastne pumpovať vzduch, aby sme nafúkli. A potom to ešte budeme chladiť aj vlastne s fenom, aby sa nám to nezdeformovalo. Ten fén musí byť, Peter, teplý alebo teda studený? Tam musí byť vlastne studený. Studený, áno. Pri práci treba používať rukavice, aby sme sa nepopálili a po druhé, že sa potia tie ruky, takže... Hygiena. Hygiena tiež. Vieš, tam budeš mať potom otlačky prstov. Vieš, tako. Treba mať tie rukavice. Je to handmade, áno? Áno, jasné. Ideme na listy, takže vlastne dopredu zafarbený karamel na zeleno, ako pečenie tie listy sú. Tak trošku tiež vlastne vyťaháme, aby sme získali tú perleťovosť. Na listy vlastne budeme používať takéto žilkovače. To sú vyrobené zo silikóna a je to špeciálne vlastne na karamel, vydržia vyššiu teplotu. Čo je lepšie, hrubší ten listoček alebo tenší? Tak efektnejšie asi tiež tenké. Asi tenší, ale lepšie. To treba asi nejakú prax alebo ten cvik. Toto tým, že sme mali vlastne takú tenkú vrstvu, tak sme to ani nemuseli chladiť, ono to v podstate hneď vychladlo. Áno, to hneď na vzduchu vychladne. Už je to totiž také tvrdšie, to cítim. Tak asi najjednoduchšia práca vlastne urobiť tú stonku. Áno. To zvládneme, Miška, to môžeme. A ešte listoček. Krásne. Tak to máme hotové jablko. No. Eva, som tvoj Adam, podávam ti jablko. Sme v raji, prosím, ozdob našu tortu. Ozdobíme spolu. Musíme to nalakovať s jedlým lakom, lebo karamel je dosť náchylný na vlhkosť. Uh-huh. Takže s týmto môžeme udržiavať vlastne správny tvar a správnu konzistenciu. Budeme fúkať? Budeme fúkať. Tak všetci traja, dobre? Raz, dva, tri. Tak všetko najlepšie.